Po trnavskom úvode sezóny pokračovala najvyššia domáca súťaž cestnej cyklistike v okolí Bánoviec nad Bebravou. Na etapových pretekoch trenčianskym regiónom sa najlepšie darilo domácej kontinentálnej zostave Dukla Banská Bystrica. Preteky pod taktovkou Janky Buchelovej pritiahli početné zostavy domácich, ale aj zahraničných klubov. Organizácia výborná, myslím si, že keď takto ďalej pôjde, tak z toho časom bude veľmi dobrý etapový pretek aj na medzinárodnej, teda aj UCI leveli. Trasa pozostávala z 3 etáp. V úvodný deň, teda v piatok, museli pretekári absolvovať časovku do 4-kilometrového kopca na Jankov vršok. Druhá etapa mala 142 km a zo štartu v Bánovciach nad Bebravou zamierili pretekári na severozápad, aby absolvovali 5x23-kilometrový okruh cez cieľové Podlužany, na ktorom bolo iba jedno kratšie stúpanie. Posledná 129-kilometrová etapa bola kratšia, no okruh okolo cieľových Veľkých Chlievanov bol výrazne zvlnenejší. Z víťazstva na úvodnej časovke sa tešil stále ešte tínedžer Dominik Dunár, ktorý o pár sekúnd zdolal skúsenejších kolegov Samuela Kováča a Samuela Tuku. Medzi juniormi sa presadil Maďar Sombor Takáč z MBH Bank Cycling Team, ktorý došiel v tesnom závese za Tukom na 5. mieste celkovo. Druhý deň bola na programe prvá etapa s hromadným štartom a peloton ju absolvoval v pomerne uvoľnenej atmosfére. Videli sme aj viacero pokusov o únik a jeden z nich aj úspel. Čech Michal Rotter z TJ Favorit Brno dokázal svoju solo snahu dotiahnuť až do cieľa o 8 sekúnd pred špurtujúcim balíkom, kde to istil pre jeho tým Štepán Široký. Tretí prišiel šprinter Dukly Simon Nať. Na prémiách hýril aktivitou rýchly Samuel Kováč a vďaka 8 bonifikačným sekundám sa mu v celkovom poradí podarilo preskočiť Dunára. Na tretie miesto sa dostal Rotter pred Tuku. Najlepším juniorom v druhý deň bol Slovák Dominik Sochan z CK Cykloglajza Banská Bystrica. Keďže do cieľa ale prišiel 80-členný balík pokope, na Maďarov nezískal nič a Takáč naďalej držal juniorskú klasifikáciu. Červený dres v bodovačke prezal Nať, vrchársky modrý dres držal Dunár. V posledný deň sme videli najživšie pretekanie, viacero únikov ale nedospelo do zdárneho konca a napokon špurtoval balík, hoci tentokrát iba 50 člení. Dneska bol cieľ samozrejme udržať žltý dres, čo sa nám podarilo. Ja som bral na bodovacích prémiách, šprinterských prémiách som bral 2 tretie miesta, Simon, kolega bral 2 druhé miesta, čiže sme to tam teoreticky postrážili. A potom už vlastne sme sa snažili do záveru to doniesť do šprintu. Nás tam trošku prekvapil biely junior v najlepšom drese bielom. A teda ten záver nám trošku nevyšiel, ale hlavné bolo udržať žltý dres a to sa podarilo. Pre Kováča ide o prvý triumf v celkovom poradí na pretekoch v živote. Tímová súťaž skončila v rukách Dukly Banská Bystrica. Ostatné kategórie jazdili v nedeľu jednorázové preteky. Spomedzi žien a junioriek sa s kadetmi na 86 km udržala až dokonca len Viktória Chladoňová z Klimberg Sport Team. Mne osobne sa trať veľmi páčila, nakoľko tu bolo dosť stúpaní, ktoré mi celkom vyhovovali. Pole 64 kadetov sa roztrhalo a slovenských konkurentov dokázal poraziť Maďar Oliver Sós. Na polovičnej trati zo starších žiakov triumfoval Jakub Záchenský z CIS Akadémia Petra Sagana, ktorý opäť prišiel do cieľa úplne sám a zatiaľ deklasuje konkurenciu. So stratou 2,5 minúty prišla do cieľa prvá skupina, v ktorej bola aj najlepšia kadetka Karolína Hejduková z CK Epic Dohňany.